strhujúci príbeh o tom, toto je jedinečný okamih dej. Ako sa z rozumného muža, počul som už veľa o vás a o vašich metódach, stane bezcitné monštrum. Toto nie je bežná misia, ktorou vás Londýn poveril. Sľub mi, že vy viac než živí. Heidrich. Muž so železným srdcom. V stredu o 20:25 na Pluske.